Nazdar, Janko. Na začiatok skúsime niečo jednoduchšie. Opakuj po mne. Neprešiel bezpečnostnou previerkou. Neprešiel cez bezpečnostnou previerkou. Ale bezces. Joj. Dobre, niečo jednoduchšie. Je teraz v Žiline s jedinou úlohou. Je teraz v Žiline s jediným... Na zdravie, opakuj. S jedinou úlohou. No vidíš, že to ide. No, hurá. Teraz niečo ťažšie. Ďalšia veta. Je toto normálne, aby v demokratickom štáte takto bola zneužívaná politická moc? Ideš. Je toto normálne, aby v demokratickom štáte takto bola zneužívaná policajná moc? Bola zneužívaná. Nie, bolo zneužívané. Maďar. Poďme ďalej. Je to nehoráznosť. Je to nehoráznosť. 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 Je to nehoráznosť. Nehoráznosť. Čo je, hluchý toto? No poď ďalej. Zrazu sa našiel na protidrogovej jednotke v Žiline. Zrazu sa našiel na úrade boja protidrogovej skupine, alebo jak sa to nazýva. Jednotke, Bulo. Jednotke v Žiline. Si sa zapotil, čo? No, posledná veta, poď. Niekto, kto je trestne stíhaný, je postavený na takúto vysokú funkciu. Niekto